Nikdy som sa vás neopýtal a vždy sa ma to pýtajú ľudia na ulici. Nie, že či to viete, ale či sa vôbec na to pripravujete, že či to trénujete doma, alebo či to ano, že len tak robíte. Jasne, tak opakujeme si, aké povolanie. Sedím doma pred zrkadlom a hovorím, kto si? Automechanik. No, ešte to nebolo ono, ešte to musím dopracovať. A ja zase sa posadím pred zrkadlo a žena? Muž? A tiež akože... A ja zase, že týkame si. A ja sa pýtam... Samozrejme, či je to z kovu, to je celé. Hey. Ale Miško sa podľa mňa ešte aj sám seba pýta, či má na seba telefónne číslo. Áno. Úplne horšie by bolo, keby sa tak z boku pozrel do zrkadla, v ňom uvidíš niekoho iného, povie tajný hosť. Máme tajných, ale až v štvrtom kole.